Na kapustové fliačky som mal už veľmi dávno chuť, no a tak som dnes urobil kapustové fliačky na slano. Kapustu som nakrájal na menšie kúsky. Cibuľu som tiež nakrájal na menšie kúsky. V hrnci som nechal rozohriať trochu repkového oleja, na ktorom som do sklovita opiekol nakrájanú cibuľu. Na cibuľu som nasypal trochu trstinového cukru a nechal som ho skaramelizovať. Potom som do hrnca pridal nakrájanú kapustu. Kapustu som osolil a okorenil. Kapustu som zalial trochou vody, hrniec som zakryl pokrievkou a kapustu som nechal dusiť, až kým nebola úplne mäkká. Kým sa udusí kapusta, pripravím cesto na fliačky. Do misy som nasypal polohrubú a hladkú múku, pridal som do nej trochu soli, premiešal som ju, potom som pridal vajíčka a začal som miešať cesto. Ak by ste mali v mise takúto suchú zmes, kľudne môžete pridať trochu vody. Keď som mal cesto vymiesené do hladka, posypal som ho trochou hladkej múky. Cesto som zakryl útierkou a nechal som ho asi hodinu odpočívať. Pracovnú dosku som trochu pomúčnil. Cesto som trochu prehnietol a rozdelil som ho na dve rovnaké časti. Potom som cesto rozvaľkal na tenký plát. Rozvaľkané cesto som posypal trochou hladkej múky. Cesto som potom rozrezal na pásiky široké asi 1 cm. Pásiky cesta som naukladal na seba
a potom som z nich odrezával asi centimetrové kúsky. Narezané kúsky cesta som ešte poprášil múkou a premiešal som ich. V hrnci som nechal zovrieť vodu, ktorú som osolil. Do variacej vody som potom vsypal pripravené nakrájané fliačky. Počas varenia nezabudnite fliačky občas premiešať. Keď fliačky vyplávali na hladinu, ochutnal som ich a podľa potreby som ich nechal ešte trochu povariť. Uvarené fliačky som nechal odkvapkať. Na panvici som nechal vyškvariť trochu domácej údenej slaniny. Potom som do pánvice pridal uvarené fliačky a nechal som ich trochu opiecť. Nakoniec som pridal do mäka udusenú kapustu a nechal som ju spolu s fliačkami trochu ohriať. Kapustové fliačky si môžete podľa vašej chuti dosoliť a dokoreniť. A teraz už som bol naozaj veľmi hladný, takže kapustové fliačky som naložil na tanier a idem ich zjesť. No ak vyskúšate urobiť kapustové fliačky podľa môjho postupu, dajte mi vedieť, ako sa vám zadarili. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.